roku 2009, u 11. mesiacu, som prišiel domov a mal som taký zvláštny pocit. Ľahol som si, spozorovala manželka, že sa nehýbem. Prišla ku mne, začala so mnou, že teraz ona mi rozprávala, že jak to bolo. Prišli zachranári, tako na mne dávali šoky, prebrali ma. Tým moment sa me nesli do Košíc a týždeň som nespal, bo nevedeli, čo je to za choroba. Potom ma projili, čo auto havarii, keď tam ma pripojili, dali to na internet a ozvali sa Angličania, že vraj majú taký stroj pre takého pacienta, jak som ja. Donesli to na helikoptéri do Košicach, tako ma dali mi tot stroj u Košicach. Spankové centrum, tam mi dali. Na také sú možnosti, že keď ľahnem bez toho, ma upozornili, do hodiny prestanem dýchať, srdce prestane byť všetko. Za to musím byť pripojený na to stroj. Oni ma upozornili a musím spať po tým 24 hodín. Čiže len s týmto prístrojom? Áno. Či po obede, či čo, musím ľahnúť s tým prístrojom. Bo tým momente mi začnú trpnúť ruky, nohy. Už nebudem vedieť rozprávať. Bo som to zažil doma 20 minút. Som bol mimo. Hovorí sa, že táto choroba je dedičná a že vlastne ju trpí celá rodina. Má niekto iný ešte okrem vás rodiny? Neviem, bo jeden u laboratóriu mi hovoril, že či to nemal dedo. A že bolo napísané, že môže zobrať na srdce. A čo keď mal tú chorobu? Nedá sa, bo to predtým taká technológia nebola, jak je teraz. Len toľko môžem povedať. Beriete na to aj nejaké lieky? Na toto beriem nič, žiadne, ani na spanie nič nesmiem brať, že by som nezaspal. Uh-huh. Len akurát na srdce beriem, pícham sa, na astmu beriem. A plus ešte jedny tabletky, bo kuštičko, zabudnem, kde som. Neviem. Čo hovorí na to vaša rodina? Ako za mi vychádza? Dosť dobre. Akurát deti prvýkrát sa to zľakli, že čo je to. Ale potom som ich pomaly pripravoval na to, spali vo ďalšej izby. Kursadak to prišiel kúknuť, že jak spíme, deti. A dosť to bolo také. Lebo sa aj v škole ich pýtajú, že co otec má za stroj, že co to je. No a deti to vždy nikdy znajú. Oni... To tak ako keby nadýchanie, nie? No. Mhm. Len bez tej pamäťovky, keby bola vybrata, tak skončím. Tá pamäťovka im nahráva, že tak povedali mi oni, ako, že sa nemám čo obáť, keď pod ním hľadím, bo že to v tým momente, aký by lekár pri mne stal. Že to má všetko funkcie svoje. A raz ročne tam chodím, čo vynulujú tú kartu a naspäť údaje sa ukladajú. Čo vám hovoria lekári, že ako sa s touto chorobou dá žiť, lebo je to vraj nevyliečiteľná choroba, nebezpečná? Tak jeden docent mi hovoril, že to je nevyliečiteľná a že dosť som na tom dobre, bo dosť veľa ľudí sa zrutili z toho. Stále na to uvažujú, ale nie, ja to berem s humorom. Stále na čo si vydúmam, alebo niečo také. Že neberem tak do úvahy tú chorobu, som hovoril lekárom, že keď pokiaľ ma humor baví, tak je to dobre.